Mikuláš Černák je 35. väzňom, ktorý si bude v našich väzniciach odpikávať doživotný trest. Najznámejší muž slovenského podsvetia takmer 13 rokov zamestnával políciu, súdy, ale aj parlament a predsedu vlády. Počas týchto rokov sa však hlavne na verejnosť dostávali ďalšie a ďalšie mená ľudí, za ktorých vraždami stál. Keď 14. decembra 1997 v rámci oslav jeho 31. narodenín búchal nad Banskou Bystricou ohňostroj, Mikuláš Černák ani len netušil, že o 13 rokov bude búchať šampanské prokuratúra. Vedľa Černáka bývalého autobusára, podnikateľa, chovateľa tigrov, mafiánskeho bosa a vraha stal napríklad aj vtedajší šéf dunajsko-stredskej mafie Tibor Pápaj, zavraždený odskôr v bare Fontána. 5 dní po oslave sa už Černák spoločne s Jánom Kánom prišli ako hľadané osoby sebavedome prihlásiť na políciu. Neviem, či vidieť nejakého bosa. Na rozdiel od posledných rokov, kedy Černáka sprevádzala horda kukláčov, ho na výsluch vtedy odviezol sám vyšetrovateľ v Žiguláku. Ale neberte si to, že ste zadržaní, prišiel ste dobrovoľne. Som prišiel, ale som zatiaľ hľadaná osoba. Ja mám Žiguláka jedného. Černáka však zatkli a odsúdili na 8,5 roka za vydieranie, no pre dobré správanie ho Trenčiansky súd v novembri 2002 pustil. K tomu, že počas jeho procesu zabili, postrelili alebo zmizli niektorí svedkovia, sa vyjadriť nevedel. Že sa stratili nejakí svedkovia, ja som bol vo väzení, takže k tomu sa takisto nemôžem vyjadriť. Mesiac na to už ale robil výtržnosti pri lyžovačke v Tatrách. Trestné oznámenie na ňo podal vtedajší premiér. Ako sa predieral cez ľudí hlava nehlava. Černák sa opäť zamrže dostal až v 2003, keď ho chytili v Česku. Počet obetí, ktoré má na svedomí, postupne narastal. Naposledy sa na chvíľku vzduchu na slobode nadýchol pred 3,5 rokom. Odvtedy už brány väznice neopustil. Michal Hečko, Televízia Markíza.